No a milí poslucháči Rádia Beta, tak už viackrát sme vám aj počas dnešného ranného vysielania, aj počas relácie Poludník avizovali, že nás čaká dnes veľmi zaujímavý rozhovor. No a ja už konečne v štúdiu Beta Rádia vítam krásnu, usmiatú Lauru Cipárovú. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a všetkým prajem krásny slnečný deň. Tak na úvod ťa tak trošku predstavím našim poslucháčom, ak môžem. Tak Laura Cipárová vystupuje pod umeleckým menom Laura. No a ty pochádzaš z Prievidze, si úspešná speváčka, hudobníčka, textárka, no a mimo koncertné pódia si aj úspešnou influencerkou a na sociálnych sieťach dokážeš naozaj s eleganciou prepájať svoj bohatý svet, materstvo, ale teda už aj spomínanú hudobnú tvorbu. No a to nehovorím, že budeš mať len 25 rokov. Ako to, prosím ťa, stíhaš? Ako sa toto vôbec dá? Wow, ja v prvom rade ďakujem za nádherné predstavenie. Takto krásne ma ešte nikto nepredstavil. To som žena. Takže ďakujem, že takto môžem na niekoho pôsobiť, že sa niekto takto na mňa zvonku pozerá. Je to tak krásne. Si inšpiratívna, určite. Ďakujem veľmi pekne. Mám čo robiť. Ako to stíham? Ja vlastne klamala by som, keby poviem, že toto zvládam celé úplne v kľude a v pohode, lebo to nie je vždy tak a vo väčšine prepalujem, vo väčšine sa mi veľmi často spomínam aj na mojom Instagrame, že to vedia až k takému vyhoreniu. Sama hľadám ten svoj balans, sama hľadám, čo je tou mojou cestou, v čom sa ja cítim dobre a v čom ja zažívam takúto svoju rovnováhu. Takže nebudem sa tu hrať na niekoho, kto to všetko má už krásne vybalansované, kto už zvláda, stíha to tempo, lebo sama si veľakrát na svoje ramená dávam viac, ako zvládam uniesť. Ale teda ako počúvam a ako aj vidím, tak tá rovnováha ti naozaj ide, ale poďme pekne krásne k tvojim začiatkom, ak mi dovolíš, pretože áno, máš 25 rokov, ale niekde to predsa len muselo začať. Prezrať nám, poďme sa najprv venovať tvojej speváckej kariére a potom si teda prieberieme svet influencerky, tak prezrať, kedy si sa tak začala venovať spevu? No, vlastne ja spievam úplne od malička. Ja si pamätám, mám aj takú fotku, že som bola v škôlke, myslím, že sa to volalo Talentárium, to bola taká akože prvá súťaž a potom som sa tak hľadala, vždy to bolo okolo hudby. Viem, že vtedy nás mamina dávala tancovať, že som tancovala so sestrou a potom sestra už nechcela, tak ani ja som nechcela tancovať. Jasné. A tak som akože vychováva. Áno. A potom som vlastne chcela spievať, ale mamina mi vraví, že ak ťa to bude dlhšie akože držať, takže potom ťa ako prihlásime na spev. No a začala som potom nejak postupne chodiť na zúšku, lenže na zúške sa samozrejme začínajú základy, učí sa od základov, nejaké ľudové piesne a tak, a že ale toto, že ja nechcem spievať, že ja už som si hneď predstavovala, že budem tá spevačka, že budem spievať tie popové veci a to vtedy, čo ma bavilo. Ty si chcela byť rovno Britney Spears. Presne, áno. No a vlastne takto sa nejak postupne začala tá moja cesta, kde som už akoby plnohodnotne sa vzdelávala aj po tej hudobnej stránke na zúške. Takže dá sa tak trošku povedať, že keď teda rodičia v tebe videli talent a videli, že to naozaj chceš, tak to v tebe aj prehlbovali. No a roky pomaličky ubiehali. A ako si sa k tomu postavila, k tejto tvojej speváckej budúcej možno kariére počas tvojich študentských čias? Pretože poznáme to, príde 15. rok, príde puberta, no a každý máme aj iné záujmy, čo je myslím si, že úplne že pochopiteľné. Zlákal ťa taký ten pubertálny život rebelky, alebo teda pokračovala si v tomto, že som zodpovedná, chodím na základnú umeleckú školu, spievam, alebo teda to bolo tak ruka v ruke oboje? Bolo to ruka v ruke oboje. Jasné, že nebudem hovoriť, že som bola vždy 100% ale svetožiaru tu nevidím, žiadna tu nesvieti. To som nemala, ja som sa napríklad veľmi skoro zamilovala, vlastne v mojich 14, takže aj tam som si dosť ulietala, ale vždy som spievala. Že akoby ja som nikdy tú hudbu neopustila. Aj keď som bola v ťažších situáciách, keď som bola v náročnejších fázach života, ja som vždy písala a práve v tých náročnejších fázach vyšli tie najkrajšie veci paradoxne. Takže vlastne ja som potom pokračovala, normálne som dokončila zúšku, základnú školu, pokračovala som na konzervatóriu. Takže si sa venovala aj takému profesionálnejšiemu spevu, ak to môžem tak povedať, že teda, ako si spomínala, si študovala na konzervatórium v Banskej Bystrici, kde si sa venovala teda čisto len spevu, alebo ako to tam funguje? Prezrad nám. No keby som chcela študovať čisto spev, tak by to bol operný spev, čo som ja vôbec nechcela, to nebola moja cesta a preto som sa prihlásila vlastne na, akoby to bolo, že muzikálové herectvo, ale maturovala som z 3 hlavných predmetov, spev, tanec, herectvo, takže vlastne som mala všetky 3 akoby
v jednom. Takže ty odbore. vieš vlastne aj tancovať a vieš aj niečo také pekné zahrať, čo samozrejme vidíme v tvojich reelkách na Instagrame. No ale poďme teda sa venovať ešte tvojej spevackej tvorbe. Nechcem tak rýchlo prebehnúť ešte k tej influencerke, prepáč, ale aj k tomu sa dostaneme, pretože dočítala som sa, ale si toto trošku už naznačila, že v tých ťažkých chvíľach si písala aj texty. Ty nepíšeš len texty piesni, ale aj básne. Akože počúvaj, kto sú tvoji rodičia? Vieš čo, ako tiež sa ma to často ľudia pýtajú, že poko mám ten talent a naozaj, že nemám v rodine veľa umelcov. Ale. Aj keď napríklad viem, že počujú rytmus, že napríklad moja mamina veľmi počuje, že vždycky, keď sedela na mojich koncertoch, to bola, tu si trošku uletela falošne, ale že by spievala, to neviem. Že rodičia kritizovať vedia. Ako oni ma už samozrejme vždy aj podporili, ale vždy ako ona mi povedala taký ten svoj otvorený, úprimný názor a viem, že ona teda uši má, že chcela kedysi, myslím, aj na klavíri hrať, ale že by vyslovene bol v rodine niekto taký, že potom to mám ten talent, že toto je ten hudobník v tej rodine, tak takého nemám. Takže sama si sa tak trošku objavila. Tak ja som, ja som bola vždycky taký ten zvláštny podivný umelec, ktorý sa zatváral do izby vo svojej bubline a tam si tvoril a potom aj po 15 odišiel do Banskej Bystrice študovať, takže ja som bola aj viac menej mimo domu a taký ten samotár, že ja som si tak sama plávala. Áno, išla si tou svojou cestou, ktorú si vysnívala, to je super, to ja schvaľujem. No a teda spomínala si, že píšeš básne, texty. Prezraď nám, kedy si napísala svoju prvú vlastnú skladbu? No, moja prvá skladba, alebo niečo také, že medzi básňou a skladbou bolo... Dobre, daj teraz, že 5 rokov a ja zložím túto mikrofóny. Ja vlastne ani neviem presne, koľko som mala rokov, bolo to okolo 9, 10, 11, neviem, už klamala by som, keby poviem s istotou, ale bolo to pre moju maminu. A viem, že mne vtedy v tom čase nešla matematika a normálne, že to bolo o tom. Ako ja môžem tu kurívok zaspievať, ak chceš. Akože, a potom si dáme kratšiu prestávku. Áno, lebo ja si to doteraz pamätám. No ono tak to znelo, že moja mama stála vždy pri mne, aj keď som bola niekedy na vine. Moja mama bola vždy dobrá, pomohla mi s čím len mohla. S matikou to bolo tiež takisto, rátala som stále len na prstoch. 1, 2, 3, už to viem aj z hlavy, matika ma odrazu už baví. No krásne, to si zaslúži naozaj veľký potlesk, akože nie som tvoja mamina, ale slzičku mám na krajičku, to tieto materinské hormóny, to je katastrofa. No a my si dáme teraz kratšiu hudobnú prestávku, zahráme si teba, Lauri, tvoju skladbu My, nech trošku naši poslucháči teda aj počujú, o čom sa my tu rozprávame a potom samozrejme budeme pokračovať, pretože tvoj život je veľmi zaujímavý. Tak milí poslucháči, zostaňte s nami aj naďalej. No a ako som teda spomínala, opäť pokračujeme v rozhovore, pretože tak príjemne nám to plynulo, až pozerám, že už koľko tu máme hodín, o 10 minút, je už 13. hodina, ale nevadí, my samozrejme v rozhovore pokračujeme. No a spomenuli sme teda tvoje také spevácké začiatky, že teda si pripomenula našim poslucháčom, že začali už naozaj v útlom veku, ale poďme teraz trošku ďalej, pretože teba oslavila jedna veľmi skvelá slovenská spevačka, konkrétne Sima v roku 2019, aby si teda vystúpila ako predskokan na jej turné. Turné sa konalo v najväčších mestách na Slovensku, ale aj v Česku. No a prezrať, ako vznikla táto spolupráca? No ja tento kredit musím dať môjmu veľmi skvelému kamarátovi a zároveň muzikantovi Adamovi Kršiakovi, ktorý v tú dobu so mnou hrával a tvoril veľa mojich skladieb, vlastne zložil on hudobne. A vlastne on viem, že vtedy vyhral takú súťaž, alebo teda taký výber sa konal vtedy. Práve Sima, ona to usporiadavala, myslím, na Instagrame, že teda by posielali umelci svoje veci a že ona z toho vybere niekoho, kto pôjde ako predskokan s ňou po tom turné. Bol to práve Adam, ktorého vybrali. Nie ja. A on ma tam len zobral ako svoju kamarátku, aby som vlastne tam mohla byť s ním a celé to nepovedz mi, že si v zákulisí zaspievala ako Whitney Houston. Akože toto som netušila. Presne tak toto bolo. My sme si vlastne sadli v backstage spolu, my sme sa zavreli, tam nikto s nami nebol, iba ja a Adam a hrali sme si tam naše pesničky a spievali. A teraz tam Sima nabehla do tých dverí a hovorí, to kto je? To kto spieva lepšie ako ja? A hovorí mi, že ty tiež spievaš? A ja, že áno. A ona, že nechcete spievať spolu. Takže my sme vlastne vtedy prvýkrát akože vystúpili spolu a potom na celý ďalší album, na celé turné nás už zobrala akoby ako pár. No, takže super. tak to bolo.
Takže teraz mi nehovor, že tá rovnováha u teba nefunguje, pretože nebudem tomu veriť. A dokonca v tom roku sa ti darilo, pretože dokonca si sa zúčastnila aj jednej spevackej súťaže. Je to tak? Je to tak, aj keď neviem, do akej miery to bolo zdárne. Keďže ja som samozrejme postúpila, bola som strašne z toho šťastná, prešla som cez také tie prvé úvodné kola, potom som išla, myslím, že sa to konalo v Prahe, to oficiálne, ten oficiálny casting, kde teda už sedela oficiálna porota. Najväčšie potešenie bolo pre mňa, keď Paolo Habera vlastne hneď po prvých tónoch poslal akoby ďalej, že ma pustil, všetci ma v podstate potom už pustili ďalej po druhej pesničke. Som ich presvedčila teda, že môžem postúpiť, ale ja som vlastne potom odstúpila. Takže mňa potom ani neodvysielali, pretože život mi zamiešal karty, ja som ostala tehotná a vlastne zo súťaže som odstúpila sama. Ale tak myslím si, že to je krásna obeta. Ako prečo iné, ako pre dieťa sa takto obetovať všakže, ale u teba to aj tak neskončilo, pretože v roku 2020 si vydala debutový album. No tak prezerať nám aj, aké skladby na ňom nájdeme, aký má názov a v akom štýle sa vlastne nesú tie tvoje pesničky. Už sme počuli túto úvodnú skladbu s názvom My. Sú to skôr také kľudné skladby všakže. Áno, ja by som povedala, že je to taká hlbočina veľakrát. Vždy takéto moje najbližšie okolie mi hovorí, kedy bude už nejaká rýchla, taká veselá pesnička. A ja, že budú, že ja by som chcela aj tie tvoriť, ale proste mňa to vždycky po tých nociach, kedy píšem tie veci, ťahá práve k týmto, takým tým hlbokým, ktoré ma vystihujú to, kým som a čo chcem tým ľuďom povedať. Takže aj preto tí koncerty, ktoré ja milujem, sú práve tie kaviarňové, hej, že kde človek úplne tam netancuje, ale že fakt si vychutnáva tú hudbu a to umenie, ktoré im chcem odovzdať. No a takto nejako akoby som tvorila vždycky a aj tie svoje skladby, ktoré som za celý čas od prvej mojej skladby Prázdno napísala, tak som ich chcela niekde akoby spečatiť a dať na jeden album. Takže to je album Spektrum. To je vlastne taký ten súhrn všetkých mojich skladieb vtedajších. A keď som bola vlastne už tehotná s Miuškou, ja už som nahrávala to EPčko vlastne druhé, ktoré nájdú ľudia na Spotify. Už s veľkým brúškom, tak vlastne to je akoby taký ten takéto úplné EPčko, ktoré nesie jednu myšlienku a to je práve ten balans, že tam som sa snažila práve vystihnúť aj v tých textoch ten môj život a to, že sa hľadám a že sa snažím vlastne vybalansovať samu seba a o tom je EPčko a potom balans vlastne. No a spevackú kariéru, ako teda spomínaš, si mala krásne rozbehnutú, nielen v spevackej súťaži, ale aj svoju osobnú, ale teda viackrát si spomenula, že ruka v ruke prišli materské povinnosti. Ako si zvládla túto obrovskú zmenu? Pretože akože zažívať takéto úspechy a potom zrazu zostať tehotná, zostať doma, všetky mamičky vieme, o čom hovoríme. Je to ťažké, nie? Je to ťažké, aj keď ja som vždy chcela byť skorou mamou. Vlastne ja som to vždycky hovorila aj doma, že ja budem mladá mamina. Áno, veď si mala 20, ak správne počítam. Miuška sa vlastne narodila oficiálne mesiac pred mojimi narodeninami. Teda ani nie mesiac. Ona sa narodila 21.6. Ja som 3.7. mala 20. narodeniny. No a aj napriek tomu, že celá tá situácia bola nečakaná a celé to tehotenstvo nebolo plánované, tak ja som to prijala, pretože ja som to podľa mňa podvedome ako keby tú realitu pritiahla, lebo ja som v nej vždycky žila, že ja budem mladá mama. Mne sa to proste stalo a prijala som to, aj keď celá tá situácia bola náročná, ako hovorím, ale nemenila by som spätne, keď sa na to pozriem a na to, kým som dnes za tých 5 rokov, odkedy som vlastne porodila prvú dcerku, tak nemenila by som nič z toho. Ani že ťuk, nič by som nemenila. Veru, tak ako sa hovorí, všetko je tak, ako má byť. No a my si dáme o 13. hodine krátke správy a potom ešte budeme pokračovať, lebo sme nerozobrali ešte tvoj život sociálnych sietí, ktorý práve začal popri materskej dovolenke. Tak, milí poslucháči, zostaňte s nami a naďalej po 13. hodine sa budeme s Laurou ešte rozprávať. Teraz si ju ale zahráme a konkrétne skladbu s názvom Melany. O 13. hodine sme sa pozerali, čo sa deje na Slovensku aj v zahraničí. No a milí poslucháči, ja v štúdiu Beta Rádia mám stále skvelú speváčku, textárku a influencerku Lauru Cipárovú z Prievidze dokonca. Je to naša rodáčka, na čo sme samozrejme, myslím si, že veľmi hrdí. No a pokračujeme v dnešnom rozhovore, tak ak chcete vedieť, ako sa jej darilo vo svete sociálnych médií, pozorne počúvajte. No a Veru, tak ako som spomínala, tak pred malou chvíľočkou sme si teda rozobrali tvoju hudobnú kariéru, spevácku a poďme sa
sa pozrieť teraz do toho sveta sociálnych sietí, pretože ako som už trošku načrtla pred 13. tak popri materskej dovolenke si začala sa trošku venovať aj tomuto svetu a je z teba, že naozaj veľmi úspešná influencerka, ktorá má na Instagrame cez 29 000 sledovateľov. Dúfam, že mám dobré číslo. Výborné. Včera večer som to pozerala. No a nebudeme si klamať. V súčasnej dobe mladá generácia, počujem od nich rôzne názory, teda skoro stále ten istý, aby som sa opravila. Každý chce byť influencerom. No a určite to teda neprišlo zo dňa na deň, ale teda skúšať vytvárať nejaké videá, nejaké zaujímavé fotografie a zistiť, či to funguje na tých ľudí, nefunguje. Určite to trvalo dlhšiu dobu. Tak nám prezrať, kedy si s tým vlastne začala, možno aspoň približne v ktorom roku a hlavne chcem vedieť, kedy prišiel taký ten zlom, že áno, ľudia to lajkujú, ľudia to sledujú, dávajú mi na to pozitívne, možno aj negatívne ohlasy, ale teda hlavne, že reagujú. Tak nám prezrať, kedy si začala a kedy nastal ten zlom toho úspechu? No ja som začala s Instagramom ešte na strednej škole, že ja som proste ten Instagram mala rada som tam tvorila, rada som tam proste postovala svoj bežný život, taký ten študentský. No ale až keď som sa stala mamou, tak som to zobrala tak akože vážne, že som si povedala buď teraz alebo nikdy a vtedy som sa začala hľadať aj na tom Instagrame, že čo tým ľuďom chcem dať. Lebo oni, ako tí už ľudia, ktorí ma tam sledovali, tak videli, že tam je niečo z hudby, nejaký ten môj život, taký ten bežný lifestyle. No ale ja som sa potom chcela zamerať presne na to materstvo, lebo ja keď som sa stala mamou, mne sa úplne otočil svet, hodnoty, všetko a začala som sa venovať téma materstva. To mňa že brutálne akože bavilo, či už sa to týkalo laktačného poradenstva, pôrodov, alebo celkovo akoby vývoja detského, psychológia, všetko. A ja som tie informácie vtedy tak strašne nasávala a to som začala aj nejak akože zdieľať tú moju cestu, že stále to nebolo také, že by som edukovala, ale bolo to v takej tej forme, že toto je môj život, toto som ja a toto je moja cesta a zároveň sem tam, kde tu som akože dala nejakú hudbu, hej, že ale hľadala som sa. A chcela som si rozbehnúť presne cez ten Instagram ten biznis a ja som, akože to asi málo ľudí vie teraz z tých ľudí, ktorí ma sledujú reálne, lebo to bolo ešte vtedy, keď som mala asi 3000 followerov alebo tak nejak. A ja som skúšala rôzne MLM-ka. Ja som začala robiť s esenciálnymi olejmi z dotery, so zelenáčmi, Greenways a tak ďalej. No a vtedy ako keby som pochopila, ale trvalo mi to dlho, lebo ja som, keď už sa do niečoho zažerem, tak chcem vedieť, že chcem do toho investovať všetko a chcem vedieť, že keď mi to nejde, prečo mi to nejde a chcem nájsť spôsob, ako mi to pôjde. Takže ja som sa drilovala a vlastne vzdelávala cez rôzne semináre, webináre a tak ďalej a snažila som sa fakt z toho zarobiť. Ale pochopila som časom, že tá energia nebola správna, lebo vlastne mne to nepatrilo, táto cesta proste. Mohla som sa hociak snažiť, ale stále ako keby tá energia nebola s tým, že to milujem, že to je to moje. Si to robila možno až tak na silu, áno? Áno, len skrz to, že ten zámer bol, ten like, nech tam padne. Vyťažiť z toho a zarobiť z toho. Úplne otvorene to poviem. Proste chcela som z domu začať zarábať, ale nebolo tam presne pod tým, že je to tá moja vášeň a je to to, čo mi patrí. Takže ja som to potom pustila, keď som to celé prijala a pochopila a raz mi jedna známa vykladala karty. Ale. A ja som sa aj na túto cestu pýtala a ona mi hovorí, že Lauri, ty musíš začať prepájať tie dve veci, ktoré tebe najlepšie idú a v čo sa cítiš najviac doma a to je materstvo a hudba. A začať to prepájať. A ja som to pochopila až neskôr, že tá žiarovečka mi zasvietila až nejak o pár mesiacov, že to samé prišlo, že však ja môžem robiť cover verzie, že to akože vystihne ten život matky a prevzala som vlastne detské pesničky, také tie najznámejšie, že to každý pozná, aj ten, čo nie je rodič. A vlastne som tam do toho prerábala tie texty také, že fakt, že vystihnuté z toho života matky. Ale taká úplná klasika, mandarinka, darinka, takto? Aj tak, áno, proste rôzne úspevky. Či Smejko a tanculinka. Aj. Áno. Fakt, že aj také ľudové, detské piesne, fakt, že všetko možné, že čo mi prišlo, tak som z toho spravila, že kde sa mi to hodilo. No a ja som do toho akože urobila reelsko, nejaké zo života s deťmi a tak ďalej, proste to ma vtedy veľmi bavilo a vtedy mne ten Instagram vybuchol. To bolo behom 3 mesiacov z 3 000 na nejakých 18 000 ľudí. Mňa vtedy aj ľudia akože spoznávali na ulici, že vtedy to bolo také boom, lebo to nikto tu nerobil, niečo takéto. Že videla som to v zahraničí, kde si nejaké prespievané veci, ale toto konkrétne s týmto zámerom nikto tu nerobil. A to je podľa mňa to, že ja som našla niečo, čo je originálne. Mám takú hluchú dieru
si našla. Áno, a hlavne, že to bolo autentické, lebo to bolo to moje. Tie dve veci, ktoré mne najlepšie išli. No a vtedy vlastne mne sa rozbehli tie sociálne siete aj ako vlastne môj job. Ale najprv samozrejme bolo bartrom, že nejaké firmy ma oslovovali a za nejaký barter chceli spoluprácu, chceli promo, až vlastne sme postupne došli do toho, že už som si mohla pýtať nejakú menšiu čiastku a postupne to vlastne rastlo, až vlastne sa tým živím. Áno, už to začala byť pre teba taká zárobková činnosť, dá sa tak povedať. Takže si mi trošku odpovedala na ďalšiu otázku, že prečo ťa ľudia sledujú. Určite preto, že si bola taká prírodzená, myslím si, a teda, že si dala hlavne do toho svoje srdiečko. No a určite si každý myslí, že je to jednoduchá práca. To počujem také názory, že a čo, nahrať si nejaké to videjko, vložiť si tam hudbu. Áno, je to niekedy robota možno na 5 minút, ale niekedy aj nie. Tak nám prezerať, čo obnáša taká práca influencerky? Ako vyzerá tvoj deň vlastne? No prvé, čo by som chcela akože vypichnúť je to, že ľudia si už myslia, že už mám na to kľúč, ale nemám, pretože aj teraz v tomto období mne ten Instagram veľakrát stojí na mieste a nikam sa nehybe napriek tomu, že denne tvorím a denne investujem tú energiu do toho Instagramu, tak akoby vidím, že buď tí ľudia odchádzajú a ja sa pýtam, prečo odchádzajú, alebo proste, že prichádzajú veľmi pomaly, ten algoritmus sa mení, ten Instagram sa mení, menia sa podmienky, menia sa trendy, presne, že kedysi to boli posty, teraz sú to reelska, kedysi to boli dlhšie reelska, teraz sú to maximálne do 6 sekúnd, kedysi fakt, že bolo to o tej hĺbke, teraz je to viac menej o tej strande, o tom húku, že musíš zaujať v prvých 3 sekundách a musíš to ako keby stále upgradeovať, musíš sa v tom vzdelávať, musíš vedieť tie trendy a ako funguje ten Instagram a pochopiť to za každým na novo, aby si vlastne dokázala si tých fanúšikov získať a tých nových sledovateľov prilákať. Takže stále študuješ? Akože takže ja stále sa v tom filozofiu, stále sa vzdelávaš aj v týchto sociálnych sieťach. Presne tak. Stále to chce nový upgrade a vedieť, že čo teraz funguje, čo teraz platí a čo už naopak nie. A tá tvoja otázka vtedy bola, že ľudia si myslia, že to je jednoduché a tak, akoby, ja nechcem povedať, že to je najťažšia práca na svete, pretože si vážim ľudia tak baví prácu. Ťa to? Veľmi ma to baví. Bo podľa mňa by mala človeka práca hlavne baviť. Áno. Ale napriek tomu si myslím, že to nie je jednoduchá práca a že to je práca ako každá iná. Je to full-time job. A hlavne, keď si niekto predstaví byť v mojej pozícii, kedy som mama s 2 maličkými deťmi stále na materskej, vo väčšine som s nimi stále, pretože aj keď starší chodí do škôlky, chodí len napríklad 2-krát do týždňa. A teraz tá situácia toho, že firma chce odo mňa promo a tak mi pošle vlastne celý brief, ktorý si ja musím predom naštudovať. Potrebujem, aby tam bolo svetlo, potrebujem, aby som tam mala ticho. A teraz matka s 2 deťmi maličkými nájsť si tú dieru v tom čase, kedy vie, že musí vyterminovať niečo, lebo proste nebudem vyplatená. A musím fakt aj v zime, keď je už skoro tma, ten time management si spraviť tak, aby som dokázala vlastne splniť tie podmienky v rámci tej spolupráce, že musím, častokrát tie briefingy boli také nadúpané, že musela som mať biele tričko, každý mesiac iná téma, musela som si to celé komplet preštudovať, pretože potrebovali vedieť konkrétne napríklad obsahy zloženia produktov a tak a na tom si zakladali tú tému toho mesiaca a musela som si naozaj nad tým sedieť, naštudovať si to, o čom to má byť, vo farbe, v ktorej to oni chcú, na svetle, pozadie muselo byť nejaké konkrétne, že svetle, čisté proste pozadie, alebo že koľko stories, koľko reelsiek a ako ono je to tvorivá práca, kde môžem plnohodnotne vkladať tú svoju tvorivosť a hrať sa s tým, ale tiež to nie je sranda, pretože keď už tá firma niečo očakáva naspäť, nejaké výsledky a má tam ten človek deadliny a do toho vlastne sa stará o celú domácnosť, o 2 deti, tak naozaj je to taký time management, je to fakt full-time job. Takže nie je to len o tom, že ráno vstaneš, ako dnes ráno nahráš video, že o 12:00 sa vidíme v rádiu Beta a tým to skončilo. Ideš sa krásne namalovať, natočiť, to máš asi svoje určite kučeravé vlasy. Takže vôbec to takto nefunguje. Dobre typuješ, že to nie sú moje vlasy. Dobre, teda budeme sa venovať ešte k tvojmu návratu, k hudobnej kariére, pretože si sa spojila s jedným veľmi šikovným hudobníkom, ale dáme si kratšiu predstavku a opäť pokračujeme v rozhovore. Tak, milí posluchači, zostaňte s nami aj naďalej. Je 13:20, no a ja mám dnes v štúdiu Beta Rádia veľmi zaujímavého hostia, tak poďme ešte do posledného vstupu. Poďme sa porozprávať aj o tom, ako sa opäť Laura vrátila k svojej spevackej kariére, no a aké sú hlavne jej vízie do budúcna. Poďme na to. A opäť po krátkej reklamnej a hudobnej prestávke pokračujeme v rozhovore s Laurou Cipárovou z
so skvelou speváčkou, textárkou, ale aj influencerkou. Tak trošku sme rozobrali aj ten svet sociálnych sietí. Si nás trošku, myslím si, že dala do takého obrazu. A ako to tam vlastne funguje, ale mne to nedá, táto jedna otázka. Chcela by som ti ísť trošku tak hlbšie pod kožu a opýtam sa ťa normálne, že na rovinu. Sú tvoje reelska na sociálnych sieťach pravdivé? Pretože mňa to niekedy tak trošku znervozňuje, že keď viem, aká je realita, potom si zapnem Instagram a tam sú všetci vysmiatí. Mňa ti normálne ide až že vyskočiť, keď to tam vidím. Ale ako to teda vlastne je? Že vždy máš super náladu, vždy to tam tak aj prezentuješ, alebo teda sú tvoje videá pravdivé, keď si smutná, dáš to na Instagram, keď máš super náladu, keď výlet s deťmi vyjde, dáš to na Instagram, aj keď nevyjde, alebo vždy sa tam prezentuješ len v takom tom dobrom, skvelom svetle. Dúfam, že som sa ťa nedotkla. Vôbec. Ja milujem túto otázku a mne žiadna otázka nevadí. Autenticita je krásna vec, ale nie je to niečo, čo by sa dalo 100% preniesť cez internet. Takže ak aj niekto tvrdí, že je 100% autentický, klame, pretože vo finále aj tak ukazuje na tom internete len to, čo on sám chce. A veľakrát sa stáva, že na nás niekto nejako pôsobí a v realite, keď ho vidíme, cítime jeho energiu, počujeme, ako rozpráva, tak máme zrazu pocit, že je to niekto úplne iný a nemusí to robiť vedome ani na schvál, len ten internet strašne veľa vecí skresluje, či chceme alebo nie. Ale ak si niekto pozrie môj Instagram a že nesleduje ma a nevie, tak nájde tam rôzne reelska. Nájde tam fakt reelska, ktoré sú vystihnuté z bežných situácií, dní s deťmi, sú tam situácie, kedy plačem, ľudia ma vidia v slzách, vidia ma rozospatú, vidia ma unavenú, vedia, že kričím koľkokrát, keď proste nemám energiu na to nekričať a reagovať v tých situáciách inak a nejako vedomejšie. Vidia aj to krásne, vidia všetko, snažím sa im odovzdávať naozaj tú realitu a aj tú autenticitu, ale nepúšťam ich napríklad do môjho absolútneho najhlbšieho súkromia. Neukazujem im proste také tie úplne najintimnejšie veci. Veľakrát som v situácii, kedy sa nechcem ukazovať tým ľuďom a napriek tomu ukazujem aj tú druhú stránku toho, že áno, viem aj plakať, aj je to krásne a rada plačem a veľa plačem, lebo som citlivá, lebo som emočná, lebo som žena, lebo mám cyklus a teraz mám PMS a proste kričím a chcem veľa jesť sladkého a napriek tomu, že ľudia vidia, že tak aj nie je to tak, že 5 dní v mesiaci vypínaš Instagram, Facebook, proste Laura Ciparová off. Áno, a až po 5 dňoch krásne nalíčená, vysmiatá, opäť predstúpiš pre tú kameru, že všetko je zase super. Nie je to tak a tým, že zdieľam ten svoj mama lifestyle, tak naozaj sa snažím to ukazovať tak, ako to je, ale netvrdím, že som 100% autentická. Lebo napríklad som už aj počula také, ja som dávala Q&A, otázky a odpovede a nejaká mamička mi tam anonymne samozrejme napísala, že raz som ťa videla, že si akože bola nepríjemná na svoju dceru a tak, čo sa môže reálne stať, ale že vlastne ty klameš na tom internete. Hej, že zažila som veľakrát takéto situácie. Takže boli aj negatívne odozvy. Áno, to som sa presne chcela opýtať. Či si sa stretla aj, lebo vieme, internet je plný, áno, aj pozitívnych reakcií, ale možno ešte viac aj tých negatívnych. Ja to tak vnímam dnes už, že bojovala som s tým, lebo je to súčasť. Ako náhle človek vystúpi so svojou tvárou na internete, musí rátať s tým, že ten hejt proste príde a častokrát v neprimeranom množstve, pretože cez ten internet má človek pocit, že si môže dovoliť ďaleko viac do teba, ako keď stojí pred tebou face to face, ti to v živote nepovie. Ale hlavne ja už cez tie hejty vidím tie zranenia tých ľudí. Že ja keď ich iritujem, je to o nich. Keď oni mi nadávajú, to je ich vizitka. Proste to je vždy, že ja tam vidím proste tak zranené dieťa a človeka, že si vždy poviem, že až mám vlastne k tebe súcit a ja mi ťa úprimne ľúto. Takže už som dospela akoby do tej fáze, že ja sama vidím na sebe, že keď ma niečo hnevá a irituje, radšej sa nevyjadrujem a pozorujem to, prečo ma to irituje, prečo mi ten človek vadí, prečo mi jeho vystupovanie vadí. Tak buď ho nesledujem, alebo sa rypem v tom, že niečo vo mňa asi odráža nejaké moje zranenie alebo niečo proste čokoľvek, že je to jeho zrkadlo, presne tak. A krásne sa mi to filtruje na tom Instagrame, zostáva mi tam fakt krásna komunita ľudí, ktorá sa vie správať, ktorá vie podporiť, vie mi povedať kritiku a vie mi ju povedať s láskou, že mi vie povedať, že vieš čo, Lauri, ja som v tebe strátená, že začala som ťa sledovať pre toto a zrazu je to inak. A ja, že áno, je to inak, pretože to je tá moja cesta. A zrazu, keď už z toho vypadne, že pochopíš, že ja som ťa začala sledovať kvôli materstvu a teraz je to viac primárne o hudbe a mňa tá hudba nezaujíma. OK, absolútne s láskou, kľudne odíď a vráť sa, kedy chceš, je to úplne prirodzené. Ja takisto si filtrujem ten Instagram, je to dôležité, koho sledujeme, čo si púšťame do našej mysle, do našej optiky, takže je to úplne v pohode.
pohode a myslím si, že na základe tohto sa tam buduje fakt úprimná komunita a že vedia. A ja im aj nastavujem hranice, že a tu už si proste prehnala, tu už si proste ťa nepustím a priznávam to absolútne, že úplne otvorene. Hej, že snažím sa byť autentická, snažím sa ti dávať všetko, čo viem, skrz to, čo ako teraz aktuálne cítim. Môže to byť o týždeň úplne inak. Samozrejme. To neznamená, že si to protirečím, znamená to, že sa niekam posúvam. A trošku si mi tak nadhodila smeč, pretože si spomínala, že si sa vrátila z takého toho možno čisto materského vnímania tých sociálnych sietí k hudbe. No a že vraj si spoznala jedného veľmi šikovného gitaristu, áno, ktorý inak zhodou okolností je aj našim takým novým externým technikom v Rádiu Beta, čiže aj ja môžem potvrdiť, že je veľmi šikovný, ale prezrať ty jeho meno a ako ste sa vlastne k tejto spolupráci dopracovali? Chcem ho oficiálne predstaviť, lebo mi to dal najavo, keď som o ňom písala, že teda je to Radovan Vrška, ktorý je skvelý hudobník, muzikant, je to hlavne skvelý človek, zároveň skladateľ. Aj umelec. A umelec, proste, áno, je to skvelý človek a stretla som ho tak, že som vlastne prišla na jeho koncert. Vlastne mne prišla ako pozvanka, nie, že ja som na ňu narazila proste na Facebooku, mala som sobotu večer voľno a chcela som ísť za umením a tu sa toho umenia v Prievidzi bohužiaľ deje veľmi málo a keď už sa niečo koná, tak veľmi rada idem, veľmi rada si to pozriem. Takže som išla a vtedy hral koncert a tak nejak sme sa vlastne spoznali, že myslím, že mi potom spätne napísal, že mi ďakuje, že som prišla na koncert a vlastne ja som mu rozpovedala, že teda chcela by som ďalej tvoriť, lebo presne minulý rok, teda ku koncu minulého roka som chcela znova sa vrátiť k hudbe, už som cítila to volanie, že už ma to vlastne tak nevyčerpávalo ako predtým, keď som vedela, že ja nemôžem akoby odovzdať plnohodnotne zase tej hudbe a teraz už som to volanie pocítila, aj keď bez nejakého tlaku, že chcem ísť na to tak akože prirodzene a práve aj prirodzene mi prišiel do života Radko, s ktorým som začala vlastne chodiť na skúšky, začali sme spolu hrávať a chceli sme presne, že nejaký koncertík spolu dokonca spraviť. Ste už aj mali, jeden? Mali sme, áno, túto. A ďalší sa chystá. Ďalší sa chystá, bude v Prahe, plagatík nájdete na našom profile. Takže z Bojnic rovno do Prahy, akože. Áno, tak si to robím trošku teraz. Tá úvodná rovnováha, o ktorej sme spomínali, ktorú si ešte pred hodinkou pamätám, funguje teda. Tak keď sa človek do toho uvoľní a dôveruje a ide s tým čistým zámerom a so srdcom a s tým, čo miluje, tak asi to tak nejak prirodzene potom v tom živote prichádza. Ale nie vždy mi to ide, lebo tak keď chceme výsledky a niečo nás ťaží a pridáme do toho ten tlak, tak vtedy mi nič nefunguje, lebo zákonite ako je tlak, vytvára sa protitlak. Sama s tým bojujem. No a pripravujete aj nejaké spoločné pesničky, že úplne nové? Lebo zatiaľ vy, ak mám správne informácie, prerábate také tie tvoje skladby, že ich dávate do takého gitarového štýlu? Áno, dávame to do takého gitarového atmosférického štýlu. A myslím si, že ešte stále sme v tej fáze, že sa tak akože spoznávame, oťukávame, zisťujeme. Ja vlastne sama zistujem, koľko toho som napísala za tú dobu, kým som bola ticho. Takže som mu to teraz naposledy všetko ukazovala, snažíme sa to nejako prerobiť. Takže pracujeme na nových pesnička. Podarila sa mi získať táto informácia? Áno, určite tento rok prijala by som si. Nechcem ešte nič slúbovať ľuďom, lebo majú tendenciu potom sa toho chytiť, že vtedy si slúbila, ale veľmi by som si prijala, aby vyšli tento rok nové skladby. Minimálne tento rok jedna vyjde určite. No, tak super, tešíme sa. Takže uvidíme. A takže to je taká tvoja možno vízia do budúcna? Máš aj nejaké také iné ciele? Možno ďaleké? Čo sa bude diať? Čo zostávaš stále v našej Prievidzi, lebo sme na teba hrdí, budeš nám tu spievať, budeš s Radovanom Vrškom spolupracovať a teda tento rok vytvoríte novú pesničku. Ja som absolútne odovzdaná všetkému, čo ma čaká. Nemám ďaleké plány, ja veľmi rada sa sprítomňujem, žijem tu a žijem tak, že žijem plnohodnotne šťastný život. To je môj najväčší cieľ, aby som bola spokojná po každej stránke. Že proste žijem to, čo chcem, žijem s tým, kým chcem, žijem proste seba samú a keď takto budem žiť, tak myslím si, že všetko ostatné príde, čo má. A ja sa na to veľmi teším. A ja ti držím palce. Prajem teda veľa šťastia do budúcna a som veľmi rada, že si nás prišla pozrieť sem do Rádia Beta v Bojniciach. Ďakujem krásne za rozhovor úspešnej speváčke, textárke a hlavne aj influencerke Laure Cipárovej a verím tomu, že sa vidíme a počujeme opäť niekedy na budúce. Ja v to verím tiež. Veľmi ďakujem za pozvanie a prajem všetkým ešte krásny zvyšok dňa.